Holiecke Cibulákovo otvorilo svoje brány už po 15. krát. Poďme sa pozrieť, aké kapely dnes vystupujú a ako to tu vyzerá. Multižánrový festival otvoril svoje brány už v stredu popoludní. Prišlo niekoľko tisíc návštevníkov a každý si prišiel na svoje. Čo sa tešíte najviac? Ja si na Michala Davida. A vy? Na kolotoče. Na kolotoče. Na kolotoče. Ako sa bavíte dnes? Parádne, ne? Parádne. Dobre to je. Sme šťastní, tešíme sa a sme smadní. Odkiaľ ste sem prišli? Zo Skalice. A na čo sa najviac tešíte? Na všetko. Hlavne to bolo Valda Gang, Dimitri, ale vlastne, ako sa povie, tak ja som sa tešil na celý festival. Lebo sú tady dobré kapele a všetko možné. V stredu si prišli na svoje milovníci Cool Arény, ktorý program pokračoval až do soboty skorého rána. Vo štvrtok sa návštevníci tešili na vystúpenie kapiel ako Hex či Kontrafaktor. Najväčšiu show si opäť pripravila skupina Miraj. Program pokračoval aj v piatok od skorého popoludňa. Predstavila sa Katka Knechtová či skupina Dimitri. Zda najviac návštevníkov prišlo na skupinu Krištof, kedy zazneli tie najznámejšie hity ako Cesta, Zostaň tu se mnou či hit Srdce nehasnou. V sobotu pokračoval program už od 11:30, kedy sa predstavilo množstvo skupín. Najväčším ťahúňom tohto dňa bol Michal David a skupina EMT Smile.
Hneď v úvode večera pozdravil prítomných organizátor Vladimír Chrenka i primátor Holíča Zdenko Čambal. Tak jubilejný 15. ročník by mal mať úspech, nakoľko vyšlo nám pekné počasie. Návštevnosť sa nám bude pohybovať, budeme bilancovať, stále ľudia prichádzajú, takže malo by to byť niekde medzi 7 až 8 tisíc. Je tu trošku menej ľudí ako minulý rok, ale je tu taký ten normál oproti tým ostatným rokom, to je v poriadku. Samozrejme, že treba si povedať, že skupina Kabát je fenomén a tá pritiahne. A tiež máme tu tú skutočnosť, že v Bratislave zajtra je AC/DC a v Ostrave je tiež veľký festival, takže toto ovplyvňuje. Ale aj napriek tomu vynikajúca atmosféra, perfektné počasie, že ja som presvedčený, že aj vďaka týmto faktorom pozitívnym bude Cibula Fest u nás v Holíči na Záhori za chvíľu fenomén a bude líder festivalov na Slovensku. Tá skladba tých programov bola vynikajúca a myslím si, že od toho štvrtka až do dnešného večera tí ľudia, ktorí sem prišli, určite neodchádzali sklamaní. V sobotu vystúpila aj kapela Valda Gang, pričom speváka Mira Šmajdu sa nám podarilo i vyspovedať. Prišli ste do Holíča prvýkrát? Prišli sme do Holíča prvýkrát tento rok, ale nie prvýkrát za život. No a odkiaľ ste merali cestu? No v podstate, ja si myslím, že celá kapela išla z Prahy, ale ja som išiel zo západných Čech, pretože som tam bol na samote pri jazierku, som si vypínal hlavu a tak. No aké sú dojmy z koncertu, tak to tesne po? Ale krásne, tak ono, fakt tu na Cibula Feste, aspoň čo som ja zažil, tak tu bola vždycky dobrá atmosféra, takže sa to len potvrdilo a sme rádi. No a máte aj vy svoju obľúbenú kapelu, na ktorú sa dnes tešíte? Áno, ja sa teším na kapelu, ktorá sa volá Napustená Vaňa. Výborná kapela, po nej hraje kapela Skvelé jedlo a po nej hraje kapela Červený melón narezaný v miske a plné brucho. To je úplne headliner. A potom idem spať, tak to už je taká akože afterparty kapela. Tak odkiaľ ste sem prišli? Dobrý deň, dojeli sme ze Slovácka. A na čo sa najviac tešíte? Na Míša! Na Míša! Na Míša! Odkiaľ ste sem prišli? Z Lužic, Uhodina. A na čo sa tešíte najviac? Asi na Michala Davida a Empty Smile, to je naše najobľúbenejší. No. Cibula Fest zaplnil nielen holícke letisko, ale i mesto. Veľkej návštevnosti sa tešil i holícky zámok, ktorý navštívilo množstvo návštevníkov Cibula Festu. Samozrejme, akákoľvek športová, spoločenská alebo kultúrna akcia, kultúrne podujatie má vždycky ten synergický efekt aj pre ten podnikateľský sektor, čo je dôležité. Áno. A videl som, že boli plné reštaurácie, plné krčmy, plné puby a aj na zámku, keď som sa zastavil, tá naša zámocká kaviareň bola preplnená. Už teraz sú v predaji lístky na budúci ročník, na ktorý sa všetci už teraz tešíme. Miro Šmajda pre Československú regionálnu televíziu. Krásny večer.